Stretnú sa 4 kamaráti, ktorí sa už nevideli 30 rokov. Idú si sadnúť na pohárik. Po niekoľkých drinkoch si jeden musí odskočiť na toaletu. Ostatní traja sa začnú rozprávať o svojich deťoch. Prvý hovorí: som tak strašne hrdý na svojho syna. Študoval ekonómiu a hneď po škole mu ponúkli dobré miesto vo veľmi dobrej firme. A nakoniec sa vyšplhal úplne až na vrchol a dnes je prezidentom firmy. Dnes je tak bohatý, že svojmu najlepšiemu kamarátovi k narodeninám kúpil najnovší model od Mercedesu. Druhý hovorí: to je bomba! Nie, ani ja sa nemusím za svojho syna hanbiť. Začal v leteckej spoločnosti, potom vyštudoval školu a stal sa z neho pilot. Neskôr sa stal partnerom vo firme, dnes vlastní väčšinu akcií. Ten je dnes tak bohatý, že svojmu najlepšiemu kamarátovi k narodeninám kúpil úplne nové lietadlo. Tretí rozpráva: to je super! Môj syn vyštudoval stavebné inžinierstvo, začal podnikať a dnes vlastní jednu z najväčších stavebných firiem sveta a je z neho multimilionár. A mohol si dovoliť kúpiť svojmu najlepšiemu kamarátovi k narodeninám obrovskú vilu. V tom, ako si tí traja začali navzájom srdečne gratulovať, sa z toalety vráti ten štvrtý a pýta sa: čo si tu tak srdečne gratulujeme? Jeden odpovie: práve sa bavíme o tom, aké máme úspešné synmi a ako sme na ne pyšní. No a čo tvoj syn? Môj syn je buzerant, živí sa tancovaním po nočných kluboch, hovorí ten štvrtý. Ostatní tri ho so sklopenými očami začnú ľutovať: to je škoda, to je sklamanie. A ten štvrtý im na to hovorí: prečo? Ja sa za svojho syna nehanbím, je to predsa môj syn, ja ho mám veľmi rád a veru zle sa mu nevedie. K posledným narodeninám pred 2 týždňami dostal prekrásnu vilu, nové lietadlo a najnovší model Mercedesu od svojich 3 frajerov,